Toho roku u ruskim Keresture jest okolo 350 hektari povrchnosti pod paprigu. Hoć išće včas za sumirovanje roka, mož povez, že še poteraz ukazalo, že to drog vinimkovo dobri po kvalitetu i urožaju. Jak varja u združenju paprigaroh, 90% paprigi perša klasa. U ruskim Keresture jest 5 odkupnih mesta na ktorých mož predas paprigu, a toho roku interesantne, že do Valalu znova počali prichodziť na kupci. Za dobrim cenama smo krenuli. Rušali sme so s dobrima cenami, ktorí išli až po 78 dinari. Toto švitko spadlo na 60, 55 ta i 45 dinari, a već je slučalo coško, co ja davno nije vidzela za 26 roki, keď osadzim paprigu. Do Valalu prišli na kupci, ktorí zvihli cenu, takže firmy, ktorí odkupujú paprigu, mušali toto provadziť i tiž dvihnúť cenu na 60 do 65 dinari. Postigli sme dosť dobrú cenu i nazdávam še, že tak ostane do konca, poneže ľudzom ostalo ešte nadosť oberac. Cena na dnici 250 dinari plus drahovo trošky za robotníkov, ktorí putujú zo druhých mestoch. Prevekši povrchnosti pod paprigu, ale i migraciji žiteljstva, u Valalju už da skeljo roki nje možna ísť na dničaroch. Poneže jest veľo školjaroh i studentov, ktorí prez rozpust chodze na nadnicu, problemi počinaju už u septembru i oktobru, keď im počina nastava. Preco do Valalu organizovano prihodze nadničare zo zmestoh u okolisku.